Vítame vás v tomto videu. Jeho snahou je priblížiť fungovanie, ako aj ukázať zákutia dnes už neprevádzkovanej elektrárne Nováky. Elektráreň, jedného času najväčšia tepelná elektráreň na Slovensku, datuje svoje počiatky v roku 1953, kedy bol spustený turbogenerátor TG1. Postupným spúšťaním ďalších blokov stúpla výroba až na úroveň 618,8 MW. Od 80. rokov bolo však trendom znižovanie výkonu na úkor jadrových elektrární, ktoré prevzali úlohu vyplňania základného pásma denného diagramu zaťaženia. Osud elektrárne Nováky bol spečatený 20. decembra 2023, kedy bol definitívne odstavený fluidný kotol FK1 v NOA, čím sa skončilo 70-ročné pôsobenie elektrárne pri dodávke elektrickej energie pre Slovensko. Momentálne zábery ukazujú riadiaci dispečing NOB, nachádzajúci sa vedľa strojovne tejto časti. Z tohto pracoviska sú kontrolované a ovládané jednotlivé zariadenia pre generáciu elektrickej energie. Sem spadajú zariadenia pre prepravu uhlia, pre riadenie spaľovacieho procesu, pre dopravu a reguláciu tlaku v potrubiach, ako aj prevádzku turbín. Cez prechod s výhľadom na elektrický vývod NOB sa presúvame do strojovne tejto časti. Nachádzajú sa tu dve turbíny o spoločnom výkone 250 MVA. Okolo turbín sú umiestnené ochranné steny. Synchronný generátor, umiestnený na vonkajšej strane týchto stien, je s turbínou spojený hriadeľom. Menovité otáčky synchronných generátorov v elektrárni je 3000 otáčok za minútu. Búdenie synchronného generátora je zabezpečené cez kefové kontakty. Sú opotrebené. Aspoň takto nejak. Samotná turbína je tepelne izolovaná pre zníženie tepelných strát. V ochranných stenách sú prístupové dvere, cez ktoré je možné vidieť jednotlivé vysoko, stredno- a nízkotlaké časti turbíny. Zároveň je viditeľné aj ústrojenstvo pre reguláciu turbíny. Presúvame sa do kotolne. Necháme pána inžiniera Belana vysvetliť princíp sušenia a procesu prípravy uhlia pre spaľovanie vo fluidnom kotli. A tam sú podávače redlerové, tak to padá uhlie do tzv. Sušiacej šachty, čiže toto potrubie, alebo ako ho nazvať, nie je také velikánske, ako sa javí, pretože tam je asi polmetrová vymurovka, najprv ľahká, potom ťažká. Takže to vpadá do tejto sušiacej šachty, odborný výraz. No a tá sušiaca šachta slúži už toho názvu na sušenie a prípravu toho uhlia na tom letie.
pod nami je Mlynský okruh. Prečo tam je tá výmurovka? Pretože tam je na samom vrchu je okolo 800 stupňov, 850 Toto a je... v tejto oblasti je takých 450 stupňov. Lebo to ide ešte len do mlynu. No, ide to ešte len do mlyna, ale tu sú ventilátorové mlyny. To sú také mlyny, vyzerá to ako mlynské kolo. Ten ventilátorový mlyn má dva také účely. Za jednou vytvára taký ventilačný účinok, čiže potrebuje nasávať, preto nasáva spaliny s minimálnym obsahom kyslíka, preto to uhlie nezačne horieť, lebo tam nie je kyslík. Čiže ale je vysoká teplota. Čiže on nasaje tie spaliny z hora zo spalovacej komory a potom druhá vec melie a vytláča, vypukuje a toto je vlastne práškový horák. Toto obrovské 7 metrov vysoké, do 8 by som povedal, tak to je práškový horák. Toto je sanie a toto je výtlak. A toto vypukne do tých práškových horákov. Ono tuto a tento strane to vidíte lepšie. Uvidíte, to je zase vzduchový kanál. No proste je to stavené preťažené, ale ono to je uholný prášok, vzduch, uholný prášok, vzduch, uholný prášok, vzduch, uholný prášok. Aby sa to dobre premiešalo. To musí byť, aby sa to hneď premiešavalo. Ak ten uhlík, alebo tá namletá čiastočka vystrelí z toho práškového horáka, tak hneď musí nájsť kyslík a začať horeť. Keby nemala kyslík, nezhorí. Toto je stanica nábytová pre tento blok stojačí. Toto je ona. Od regulačných ventilov, nahrievania, merania prietokov. Toto je celá mazutová stanica. A tu už dobre vidíte, toto je lepší pohľad. Toto je ten mazutový horák. Toto je on. Toto je mazutový horák. Naša prehliadka smeruje k uholným mlynom. Avšak najprv s medzizastávkou pri kontrolnom mieste vody, kde sa analyzuje a odoberá skondenzovaná voda z jednotlivých častí párneho okruhu. Priestor je vybavený senzormi na meranie zloženia vody a detekciu cudzích častí. Generúry ide chladia sa voda, lebo tá vzorka, keby behla do toho katexu, tak ho zničí, kebyže je vriata. Čiže on sa najprv musí vychladiť v chladiči, až potom ide na analyzovanie. Čiže každá má vlastne svoj vlastný prívod, každá sa... Má vlastný prívod, chladenie vzorky. Čiže toto je vlastne, jedno je výtok vzorky a druhé je výtok tej chladiacej kvapaliny. Toto je chladiaca kvapalina a toto je vzorka. Väčšinou tie vzorky sú tak robené, aby sa dali odoberať. Aha. A to je vlastne voda, ktorá je tá demineralizovaná... Toto je na 100% demineralizovaná voda a potom tam ďalej sú kondenzáty a niektoré pary. Prehriata, prihriata, ale tie pary musia skondenzovať. Vidím to už tu na vlastne. Je to napísané? No, áno, vodivo kondenzát pred katexom, za katexom, pH. No a ten operátor, ako náhle by mal nejaký problém s tými hodnotami, on sa zvykne telefón a začína riešiť. Určite to netreba hneď odstaviť, ale v každom prípade ideme, porovnáme prístroj, aj prístroj nemusí a môže rozísť. A už potom ideme, a to sú zase postupy. Ako ďalej. Na najnižšom poschodí sa dostávame k uholným mlynom. Ich úlohou je úprava uhlia na uholný prášok, ktorý je potrebný pre spaľovací proces vo fluidných kotloch. Spracovaný uholný prášok následne putuje do fluidného kotla, kde spolu s vzduchom vytvárajú fluidné lôžko horiaceho materiálu, pričom sa generuje iba minimum oxidov dusíka.
Vlečka, po ktorej sa pohybujeme, slúži na odvoz popolčeka z elektrostatických odlučovačov, umiestnených nad pravou stranou konštrukcie. Ako malá prestávka, výhľad na elektráreň z mostíka na budove elektrostatických odlučovačov. Na ľavej strane sú dobre viditeľné objekty uholného skladu, chladiacich veží NOA, komínov a samotných častí NOA a B. Z druhej strany budovy elektrostatických odlučovačov sú viditeľné chladiace veže NOB. Nasleduje skládka uhlia. Zábery boli natáčané približne pol roka pred odstavením elektrárne. Skládka uhlia je tak pomerne prázdna, keďže bola elektráreň v procese postupného odstavovania. Uhlie je skladované z dvoch hlavných dôvodov. Elektráreň potrebuje istú zásobu uhlia, aby mohla byť kontinuálne prevádzkovaná aj v prípade výpadku dodávky uhlia. Zároveň skládka slúži na presúšenie uhlia pre zníženie obsahu spaľovanej vody. 7 rokov, dajme tomu, ale to nie je 20-ročné uhlie, takže to sa v nejakých obdobiach aj obmienialo. Prečo to v tom, ako hovoríte, 15? Lebo končili bloky 3-4 a vtedy sme ich obetovali, tak ako teraz obetujeme bloky 1-2, lebo tu je aj kopu kameňa a podobných vecí, čiže vidíte, ono ide po blate. To je už to nie je betónna štruktúra, to je obyčajná zem. Čiže my ideme aj po kameňoch a to zoberie všetko a tým pádom sa ničí to zariadenie, ale keďže vieme, že už končíme, tak to nie je taká škoda. To už proste je nutné zlo. Ale to nie je taká nepríjemná kotavo, to sa lepí na tú technológiu. Nie je problém aj z hľadiska horlavosti toho uhlia? Ako riziko? Tak aj kebyže, áno, to má snahu, ono má pomerne vysoké prkávky, to nedávie, prkáve lásky, čiže ako rýzol takto dlho a dajme tomu bude mokré, začne do toho pražiť slnko a tak ďalej, tak samoznietenie bez problémov. Začne dymiť, ale mali sme na to prevádzkové kvetky, mali sme, aj máme, sme to už čo merali, a presne teplomerom boli vody, sieť, merali sa teploty, každá smena merala teploty, zapísali sa teploty a vedeli sme, čo, ako sa pohybuje teplota skládky. A podľa toho sme dokázali dopredu identifikovať, že aj tu bude problém, to sa už začína zahájať. Uhlie bolo spočiatku dovážané v otvorených vozňoch, z ktorých bolo vykladané hrabacími systémami z hornej časti vozňov. Neskôr sa začali používať vozne s výklopnými bokmi, ktoré vykladanie vlaku značne urýchlili. Taďa to ide vozík, tu je taký protikúžel, taďa to ide vozík a takto to vyberá. Sem sa mestí 2000 tón. No a toto je už vyčistené, pripravené, skopané, toto sa už len dohol, povysáva a tak ďalej. A končím. V tom čase neboli také vagóny, ešte ani nevyrábali. No a preto tu boli tie choboty, také dobové fotografie môžu byť, ale ja keď som sem prišiel, akurát sa začali demontovať. To boli nejaké 80. roky. Vtedy sa začali demontovať a už potom sa úplne zavrhli.
Ono sa to používali tie choboty aj na to, že keď nás začala zahrať niekde splátka, tak nám prišiel s tým chobotom a vyrajbal to až do dna. Vykládka vápenca. Vápenec slúži na ocírenie splodín pri spaľovaní uhlia vo fluidnom kotli, kde sa vmiešava tesne pred spaľovaním. Zároveň sa využíva pri mokrom zachytávaní siričitanov v tzv. Vodnej suspenzii. Chladiaca väža NOA. Skondenzovaná voda dopada do kondenzačného bazéna, ktorý sa nachádza pod väžou. Systém slúži na kondenzáciu parí v hlavnom vodnom okruhu pomocou výmenníka tepla. Viete čo, ja si to už nepamätám, ale boli tu kedy že vraj skleníky. Ako na zvýškové teplo? Áno. Vchádzame do strojovne NOA, kde sa nachádzajú dve turbíny o elektrickom výkone 23 MW. Táto časť elektrárne počas prevádzky primárne zabezpečovala teplú vodu pre Prievidzu, Nováky, ako aj priľahlú obec Zemianske Kostolany. Okrem prevádzkovaných turbogenerátorov sú tu umiestnené aj pôvodné turbíny a turbogenerátory, slúžiace ako učebné pomôcky. Aha, tam to je ešte viacej. No. Táto bandáž sa dáva, aby sa nerozvibrovali. Aj boli tuhé. Áno. Ten rotor je dutý, tento je plný. Teraz vychádza z hora a je v podstate takto ako keby vedená, symetricky, a tým pádom axiálne šíry sú vynulované. Ten rotor SP ťahá ako keby doľava, ale VT rotor ťahá doprava. Tí Škodováci to robili veľmi šikovne. Čiže tým pádom to axiálne ložisko nemusí byť veľké ako stodola. Proste je to super, no. Aj tým pádom není tam straty také veľké. Ako naozaj klobúk dole. To tam. Uhlíky pekne. Komutátor. Tie sú už hodne zodraté. Aha, vidím tých 5 mm, čo sú dole, to je zodraté. Áno, to je už zodraté. V strojovni NOA sa taktiež okrem turbogenerátorov nachádzajú aj tepelné výmenníky pre dodávku teplej vody do okolia. Ako príklad môžete vidieť dva tepelné výmenníky natreté žlto a šédo na pravej strane.
ten rotor, bude tých 540 stupňov a 13,8 megapascalu tlak. Toto je to axiálne ložisko, to je radiálno-axiálne. Tu vidíte úplne inakšiu konštrukciu tých obchávok, je to podstatne robustnejšie, aby to spracovalo. A toto je hlavné olejové čerpadlo, keď ten rotor dosiahne 3000 otáčok, tak toto hlavné olejové čerpadlo má takáto turbína. Prebere svoju funkciu a môže sa odstaviť nábehové čerpadlo. Toto je na čítanie otáčok. Tu je čidlo a na čítanie otáčok. Na čo sú tie otvory? Mazanie? Mazanie. Proste nič inšie. Toto de facto ako keď bolo k tomu priskrutkovane, tak poviem. Čiže toto je to hlavné olejové čerpadlo a snímač otáčok. Tie otvory? Asi nejaké prúdenie alebo také niečo, ale my začíname tam, z tej strany začíname. Aha. Sem to ťahá. To je to C-kolo, Curtisové kolo. To prvé. Aha. A keď... pôjde tým smerom, to tam nebude taký byť. Ešte by som mal jedný kraj. Že keď ti to nevyhovuje, tak urobíš opačne. So zastávkou pri vývodovom transformátore a nule generátora TG2 sa presúvame okolo vývodov z generátorov NOB do jednej z najpodstatnejších častí elektrárne. Tou je samozrejme kantína, podávajúca zamestnancom chutné jedlo 365 dní v roku. Momentálne sa nachádzame v 6 kV rozvodni NOB, nachádzajúca sa v rovnakej budove ako dispečing, ukazovaný na začiatku videa. Rozvodňa slúži na napájanie čerpadiel, mlynov, dopravníkov a iných zariadení, potrebných na prevádzku danej časti elektrárne. Rozvodňa je riešená ako skriňová. Zariadenia v rozvádzačoch je možné vyberať. Pre ochranu pred nebezpečným dotykom s vysokým napätím sú jednotlivé kontakty vybavené krytkami, ktoré mechanicky zakryjú VN kontakty.
elektrické spínač von, padnú dosky a živé časti, to sú ružice, kontakty, deti zakrie, aby tam nebol možný dotyk. Nachádzame sa v budove olejového hospodárstva. Tu sa nachádzajú zariadenia slúžiace na filtráciu a výmenu oleja, používaného primárne vo vývodových transformátoroch VVN. Zaujímavosťou je, že kedysi bol servis transformátorov riešený privezením transformátora do budovy po kolajnici. V dnešnej dobe je údržba riešená pomocou špecializovaného nákladného automobilu. Prechodom pred budovou NOA vstupujeme do budovy dispečingu NOA. V budove sa nachádza elektrické zázemie tejto časti elektrárne. OK. To sú ešte prevádzka, tie krajiny, to je už... Aha, už odpojený. Toto bolo vyvedenie generátora trojky. Momentálne vstupujeme do káblovej miestnosti, nachádzajúcej sa priamo pod 22 kV rozvodňou vlastnej spotreby R02. Ide o miestnosť, kde sú riešené vzájomné spojenia jednotlivých kobiek rozvodne. Maťo, cvakni to, ako ide ten kábel, prechádza hore. Vstupujeme do akumulátorovne. Ide o miestnosť pre záložné napájanie ovládacích a regulačných prvkov elektrárne v prípade výpadku napájania vlastnej spotreby. Miestnosť je klimaticky stabilná a prevetrávaná, aby sa zabránilo nazhromaždeniu výparov z akumulátorov. V miestnosti sa nachádzajú dve samostatné batérie, ktoré sa skladajú z jednotlivých sériovo zapojených článkov. A za nami. Že to vlastne bolo vetrané. Keď sa Kompresorová miestnosť zabezpečuje výrobu stlačeného vzduchu pre pneumaticky ovládané prvky rozvodne. Okrem samotných kompresorov sa tu nachádzajú tlakové nádoby pre uskladnenie stlačeného vzduchu, ako aj vývodové ventily k jednotlivým tlakovzdušným prvkom. odhlučnenie. Rozvodňa 22 kV R02 slúži okrem prívodu energie z distribučného vedenia aj na napájanie rôznych zariadení. Množstvo skobiek je uvedených ako rezerva, čo je odkazom na kedysi oveľa významnejšie postavenie elektrárne v energetickej sústave Slovenska, kedy bol z elektrárne vyvádzaný výrazne vyšší výkon. To bolo viac menej urobené pre napájanie chemických závodov. Chemické závody to mali strašne veľa vývodov 22-kových linií. Presunuli sme sa do 6 kV rozvodne vlastnej spotreby R03. Ide o rozvodňu podobnej konštrukcie ako R02. Kopky sú riešené dvojstranne, čiže je možné zapojiť dodatočné zariadenia ako napríklad reaktory z kopky za stenou. Na tento fakt upozorňujú aj označenia jednotlivých kobiek, ktoré sa v rámci jedného radu prvkov opakujú. Špecificky na ľavej strane sú kopky s klesajúcimi číslami a po prejdení do vedľajšej uličky opäť stúpajú tie isté čísla, avšak s inštalovanými reaktormi. Prípojnice sú vedené na strope miestnosti. Vypínače sú umiestnené na plošinách nad kopkami.
Maťo, potom poď sem. Taktiež je do tejto rozvodne cez zapúzdrené vodiče vyvedený výkon z generátorov TG 11 a 12. Zapúzdrené vodiče do budovy. Čiže vyvede A priamo teda. pola 23. Áno, aj podľa tých odpojovačov vidie, že to je zdroj. Vyvedenie generátora. Čiže šesková rozvodňa hore. A pre Peťové ochrany. Aha. To sú prepeťové? Či to je len skratovanie? Pre Peťové ochrany. Aha, ja som myslel, že to je tam je to vlastne napísané. Ja som myslel, že to je skratovanie. Bola, keď sme tu mávali problém s prepäťom. Čo ho spôsobovalo? Tam je vlastne signalizácia napätia. Komplex rozvodní nízkeho napätia. Prvá je rozvodňa 24 V, Toto je rozvodňa umiestnená v tesnej blízkosti akumulátorovne. Z tejto rozvodne sú napájané nízkonapäťové zariadenia. Avšak primárnou funkciou je zabezpečenie napájania z akumulátorov v prípade výpadku zabezpečeného napájania 3. a 2. kategórie. Napájanie je riešené cez priľahlé rozvodne 400 V a 6 kV. Rozvodňa 6 kV sa nachádza v nasledujúcej miestnosti. A toto je rozvodňa 6 kg. 6 kV. Aha. Presúvame sa do priestorov 400 V rozvodne. Z tejto rozvodne je napájaná nízkonapäťová sieť NOA. Spadajú sem napríklad všetky štandardné spotrebiče v zásuvkách elektrárne, prevádzkové osvetlenie alebo klimatizačné a ventilačné zariadenia. Vývod na transformátor budenia. Čiže vývod a napájanie cez transformátor budenia. A potom je vývod vlastne von generátora, vývod von. Vstupujeme do 110 kV rozvodne situovanej pri NOA.
110 kV vedenia boli vyvedené do mesta Nováky na jednu stranu, zatiaľ čo druhá strana ústila do rozvodne NOB, z ktorej putovali dve paralelné vedenia 7812 a 7810 do elektrickej stanice Bystričany. Elektráreň taktiež kedysi napájala vtedajšie novácké chemické závody, dnešný Fortis Chem, kde bola napojená do zapúzdrenej rozvodne. V dnešnej dobe je napájanie Fortis Chemu riešené samostatným vedením z elektrickej stanice Bystričany. Samotná rozvodňa je riešená ako T100 s dvomi prípojnicami. Má 3 vývody z transformátorov pred budovou NOA, viditeľné v pozadí. To sme pozerali na 6-kovej rozvodni, tie zapúzdrené to bola TG12. Áno, to bol ten menší generátor. Áno, to išlo do 6. Menší, ale vyrába viac. Hej, lebo tam má ten kondenzátor. A za plotom to už patrí Fortis Chemu? Či ako to? Nie, to bolo NOC. To je zrušená rozvodňa. Aha, čiže ono to vlastne stojí, ale už je to celé zrušené. Trojka blok bol zaústený do tejto Ačkovej rozvodne a potom išiel ostatný výkon išiel linkou von a blok 4 išiel priamo linkou do Bystrice. Čiže ono to je, ten plod je vlastne už len kvôli tomu, že to je už zrušené, aby sa tam náhodou bezpečnosť. Kvôli bezpečnosti oddelené. Ale je zaujímavé, že toto je vlastne tá najstaršia časť, nie? Tej elektrárne. Toto je najstaršia. Dostávate tu. No, ponúkli mi miesto, tak ešte zostane. Aha. Pokiaľ zdravie slúži, no čo bude. Jasné. A prechod na drevnú štiepku? No, skúšali sme to tu, ale robilo nám to problémy. Ako spomínal, že jedna vec je cena a druhá vec je, že tá technológia na to nie je stavaná, len ako či ste nerozmýšľali nad tou úpravou, nad touto cestou? Mali sme tu taký stroj, ktorý to akože mrvil. Vždy niečo prepadlo a potom to robilo problém v tých podávačoch. Keď sme vošli do kotolne, to čo tam hučalo, to bol podávač uhlia a predsa je len rozdiel, keď on tam má rozomleté uhlie a sype ho do kotla. Ako keď mu tam ide nejaké piliny. Ako keď tam padne nejaká doska, už sa to tam spriečí a robí to problém. Už tu ani nie, ale už ešte cez zauhlovanie, pokiaľ to prejde, tam sú takisto pásy. Tam to robilo tiež problém. Hovorím, to by sa muselo prispôsobiť tomu, aby tá štiepka sa spracovala. Treba, že ja bývam tu nedaleko Kanianke a máme tam kotolňu, kde kúria aj drevnou štiepkou. Ale tá už príde namrvená. Totálne. Takže to len vysypú a kúrime si. Máme aj plyn, aj štiepku. Pekne. Dobre, ako to vidíš? Hotoví sme podľa mňa. Môžeme ísť, akože môžeme sa vrátiť a ak máme ešte svetlo, tak tu Odkalište? ešte by sme ešte mohli ísť. Jedine, že sme ešte na komín. Neodporúčam. Je tam chladno? Či fúka tam? Bol ste tam niekedy? Nepriznám. Takže áno, dobre. Na tomto nie určite. OK. Ešte dáme druhý? Na hentom malom, tam som bol na tej prvej plošine. A tedy sme ešte doprovádzali tých, ktorí menili tie žiarovky. A vyššie som už s nimi nešiel. To mi stačilo. Tam sa je rebríkom od spodu, že? Celý čas. Áno. Ono vlastne... A to je vlastne chladiaca väža pre tento blok, nie? Ktoré? To je komín spaliny. A to komín spalín? To je, áno. Á, dobre. Keď to bolo robené kvôli tomu, aby sa to rozptýlilo na veľké územie. Hej. Boli tu 3 malé komíny, 100 metrové. No to keď zakúrili, to prášilo, všetko bolo zaprašené. Ale to je veľa rokov dozadu. Ten tehlový bol 100 metrový? Áno, a boli 3. Bolo 10 kotlov, bolo to nejak tak podelené. Pamätám si, keď tento stávali a ešte to 3 malé dýmy.
Potom sa z toho smiali, že to volali 3 fázy a nulák. Jasné. Tie ešte stáli, no potom v 90. rokoch to začali búrať. Kam sa dali tie tehly? Však to muselo byť kvantum tehal. No, viete čo, aj si to odkupovali. Aha. Aj si to odkupovali, to boli kvalitné. To je vnútorné, to sa vyhadzovalo, to boli predstavené. Ale to vonkajšie, tá stena bola hrubá, takže tam bolo dosť dobrých tehiel. Ale neviem, či z toho aj niečo bolo, no. Jedla komíny sa odstrelovali. Aha, chápem. Aj henten sa odstrelil, ale hento ešte ostalo. Keď potom nebolo peniazy, alebo čo to neviem. Poslednou časťou tejto prezentácie elektrárne sú zábery z 2 odkalisiek elektrárne Nováky. Ide o priestory pre uskladňovanie popolčeka zo spaľovacieho procesu. Popolček je zmiešaný s vodou a pumpovaný cez sériu potrubí do priestorov odkaliska, kde sa môže voda odparovať a popolček usadzovať. Pri odkaliskách elektrárne Nováky je nutné spomenúť najväčšiu ekologickú katastrofu v dejinách Slovenska. V ranných hodinách 21. mája 1965 vplyvom intenzívnych dažďov a vyvážania odpadov z chemičky do odkaliska sa uvoľnila časť odkaliska. Veľké územie bolo následne zaplavené a zamorené. Po tejto katastrofe bol počas prevádzky kladený oveľa väčší dôraz na bezpečnosť odkalísk. V posledných 10 ročiach prevádzky boli investované značné financie pre zabránenie úniku vody z odkaliska do podzemných vôd, aby sa zamedzilo prieniku nebezpečných látok do rieky Nitra. Po odstavení elektrárne v roku 2023 bolo rozhodnuté o využití odkalísk ako potenciálnych miest pre fotovoltické elektrárne. Išlo by teda o novú etapu týchto priestorov, kedy by sa zmenil ich potenciál z ohrozovania životného prostredia na generovanie obnoviteľnej energie. S týmito slovami sa blížime ku koncu prehliadky elektrárne Nováky. Ďakujeme za pozornosť a dúfame, že táto virtuálna prehliadka dnes už neprevádzkovanej tepelnej elektrárne bola pre vás prínosná alebo zaujímavá.